rozhovor by mal mať tak, čo ja viem, 15, 20, 30 minút, ako sa rozprávame a ide to von bez strihu. Á, dobre, dobre, takže už ideme, hej? Áno, už, áno, my už bežíme. Jaro Becker, neviem, či nám aj zatancuješ? Nie. Nebudeš to? Nie. Nenavidím, keď mi to, lebo to je jak opička, vieš, keď si... No. Opička, dance monkey, dance, vieš, proste. Hey. A to všade, kde dojdeš, tak to mám o tom proste, že a tancuj, vieš, a to je, neviem, to je ako keby nejaký humorista niekde povedal, že teda prišiel a všetci povedali, a povedz vtip teraz. No jasné, no, odo mňa také... chcúte všetci vtipné historky len tak. No, no, alebo no. Určite sa na javisku stalo niečo vtipné, povedz nám to. Vtipná príhoda z nakrúcania je úplne legendárna hláška pre všetkých hercov, podľa mňa úplne. Hej, áno, tak nezačala som úplne slávne. Verím, že sa rozbehneme. Pozrite si zvedavú Zuzu až do konca. Verím, že vás to bude baviť. Aj keď nebudeme tancovať, aj keď možno budem tancovať ja. You never know. To nechám na teba. Úplne v pohode. Tancuješ ešte rád? Alebo teda vieš, takto, akože ty si vlastne, ja ťa mám zafixovaného ako tanečníka, aj keď teda dnes áno, už je z teba spisovateľ, preto sme spisovateľ, Fanta Rey. Nie, to radšej mi hovor tanečník. A tancujem, akože rád si zatancujem, aha, keď je na to príležitosť, keď je na to dobrá partia, uh-huh, a keď je dobrá hudba. A z tých mojich choreografií, takých tých starších, tak je zopár, ktoré ešte stále veľmi rád tancujem s mojimi ľuďmi. A v podstate ono nie je to viditeľné akože pre normálnych ľudí, ale my stále tancujeme, robím stále eventy pre firmy. Uh-huh. A čo ma veľmi baví je to, že chodím učiť tancovať ľudí na evente. A keď je dobrá nálada, keď už majú akože po všetkom tom celom dni a v podstate po večeri a niekedy aj čo to popijú, tak myslím si, že veľmi veľká zábava, lebo prechádzame si rôznymi takými obdobiami tanečnými, uh-huh, alebo si prechádzame filmami tanečnými. Wow. A ja to učím a keď sa ľudia odviažú, tak ja sa bavím kráľovsky a myslím si, že aj oni, lebo to je naozaj, že stalo sa mi veľakrát, že bolo dohodnutý nejaký objem, treba napríklad, že pol hodinka, uh-huh, aby tie ľudia v podstate iba tak sa roztancovali. Hey. A skončili sme pri nejakej hodine 15 proste, a ľudia výskali, vrieskali a to vlastne plynulo aj potom prejde do nejakej voľnej zábavy. Wow. Ja to mám strašne rád. To znie úžasne. A to som sa ťa aj chcela spýtať, že čo si myslíš, že ľudia sa vedia ešte baviť aj tancom, alebo ja mám takú skúsenosť, že väčšina ľudí už povie, nie, ja nebudem tancovať, ale nie, ja netancujem. Ja, určite sa vedia sa baviť tancom, vedia sa baviť aj inými vecami. Proste stále sa vedia veľmi dobre baviť ľudia, podľa mňa. Ale tam naozaj, že záleží od toho, v akej si partii, či sa tu ľudia vedia trošku odviazať. Mm-hmm. Ja mám veľa skúseností v tom, že sme takí zošnurovaní, lebo klasika, Slováci, že a čo povedia henty, alebo čo povie henten, ako u nás to ľudia nejak tak moc riešia. Hej. A ja si myslím, že keby sme toto vedeli zo seba trošku dať dole, toto jarmo, mm-hmm, to ohovárania, že čo kto povie, tak si myslím, že sme o mnoho veselší a bezstarostnejší národ celkovo. Áno, asi. Určite. Že... Nie, lebo vieš, ja ako žena, ktorá občas idem na nejaký ples alebo tak akože je núdza o tanečníkov. Ja z mojej skúsenosti tiež poviem to, že veľa ľudí sa hanbí tancovať predo mnou. Aha. A čo je absolútne, na jednu stranu ich chápem, na druhú stranu je to absolútne zbytočná vec, pretože teraz som vám hovoril, že na tých firemných akciách ja sa s tými ľuďmi strašne bavím. Ja milujem, keď laik tancuje, ja milujem sa pozerať na ľudí, ktorí netancujú, ale proste tú hudbu on cíti tak, kopec tých ľudí tú hudbu cíti tak, jak tanečník má problém proste to zopakovať po ňom. A pre mňa to je fascinujúce a ja sa v dobrom bavím s nimi, že wow, že super a je tam fakt, že dobrá nálada. Takže ja nehodnotím ľudí, že tancuje henter, to by bolo proste, to by bolo úchylné podľa mňa, ako tanečníka laikov nejakým spôsobom hodnotiť. Ja som strašne rád, keď vidím laikov tancovať, naopak. To si pekne povedal, že každý cíti tú hudbu inak. No. A mňa trošku mrzí, že niekedy, ako keby chceme tú hudbu cítiť tak, ako ju cíti väčšina, a sa prispôsobiť nejakým pohybom niečomu a nevieme byť taký akože slobodný. Ja napríklad som medveďku dajlapku. Ja keď začne mackovať, tak viem, že už sa dvíha nálada. No a keď sa v tom cítiš proste, tak je to OK. Akože zažil som firemné akcie, kde sme došli
A prisahám, že to akcia sa začala, že večerou o nejakej, ja neviem, bolo že 6 hodín, my sme tam už boli samozrejme v zákulisí. A potom boli nejaké príhovory. A ja to ešte nebolo 8 hodín a už sa robil vláčik, akože to ja som odpadol. Nebolo 8 hodín ešte. A to mali oni že celú žurku pred sebou. Takže keď cítiš medveďku dálapku, tak je to super. Keď cítiš, že chceš robiť vláčik, tak rob vláčik, bože môj, bav sa. Kamoška má prstík. Keď dvihne prstík, už je to tu. To som v jednej relácii televíznej s Marcelom a s Juniorom sme preberali tieto štýly, proste palacinkárov, proste a hej, architektov a to je jedno proste. Pre mňa je to strašne typek, ktorý každého pozná, proste. Potom som činkári, vieš. Akože, hocičo, akože. Takže, ale to je to, že tí ľudia sú odviazaní a tam sú. A to je, pre mňa to je vzácne a pre mňa to je, pre mňa to teší. Čo je pre teba sloboda? Sloboda? To, že môžeš, ale nemusíš. A vieš ju dopriať sebe? Áno. Nie, že dopriať. Ja si myslím, že som si ju stále zachoval. Aha. Aj od, stále ju mám v sebe a stále si ju zachovávam, lebo to je jedna z vecí, ktoré ťa vie aj udržať pri zemi, si myslím, a stále ťa udrží v nejakých medziach zdravého rozumu. Že sa neprepracuje, že lebo tá nesloboda ti vie zobrať strašne veľa. Čo, ale teraz nemyslím ani takých vecí, ako je čas a tak ďalej, ale zobrie strašne veľa z teba, z toho, aká si nesloboda, podľa mňa. Takže si myslím, že tá nesloboda je veľmi, veľmi zlá. To znamená, aby si ľudia zachovali slobodu, myslí hoci čom proste. Najlepšia cesta k tomu je robiť prácu, ktorú máš rád. Alebo máš rada, vieš. Lebo to ťa oslobodzuje v podstate. Tam tie pocity v podstate, ktoré neslobody, že ideš na niečo, proste, čo ťa nebaví a musíš tam ísť, neviem čo. To sa prejaví na tých ľuďoch strašným spôsobom. Takže snažím sa si tú slobodu zachovať. Dobre, čo dnes tvorí gro tvojej práce? Gro mojej práce tvorí tanečný projekt United Movement, vlastne, kde volám najprv celý rok zháňam peniaze, lebo to je, že čím ďalej tým horšie, naozaj, že to je brutál. Boli pred 5, 6, 7 rokmi, som mal fakt, že veľkých partnerov, ktorí videli zmysel v tejto robote a v tom ako podporovať mládež. A teraz je to vlastne o tom, že stále tých partnerov musím zháňať síce, ale stále tí ľudia v tom vidia zmysel, ale už tie budžety sú nepomerne menšie, ktoré vlastne oni môžu alebo sú ochotní tomu dať. Za čo sa už nedá spraviť úplne, že taká strašná kvalita, jak my sme robili ten projekt, ale stále ho ako nejakým spôsobom živím vlastným časom, niekedy aj vlastnými peniazmi. A vlastne je o tom, že ja nosím tanečníkov zo zahraničia, tých absolútne špičkových tanečníkov, prinesem ich na Slovensko a oni tu naučia, už teraz bohužiaľ laikov ani nie, ale predtým to bolo aj rozšírené na tú laickú časť a učia hlavne teraz tých ľudí, čo vlastne vedú tanečné súbory, tých lídrov, aby oni potom to mohli predať tým svojim deckám. Jasne. To znamená, že snažím sa takýmto spôsobom nejakým spestriť tú tanečnú variabilitu na Slovensku pre tých ľudí a tie možnosti vlastne, lebo je, určite pre nich je drahšie vycestovať niekde a zažiť toho človeka, ako ja keď ho prinesem sem v podstate za málo nič peňazí, vlastne on sa môže vlastne prísť pozrieť na tú hodinu jeho. A boli tu ľudia fakt, že úplne špičkový, exkluzívny choreograf, na to strašne rád spomínam, exkluzívny choreograf Justina Timberlakea, Marty Kudelka, a on robil aj pre verejnosť hodinu. A to bolo, kedy si zatancuješ vlastne veci, ktoré on skladá, alebo robí pre Marty Kudelka, ktorý robí pre Justina Timberlakea, a učil presne tie veci, ktoré vlastne Justinovi robil. A tam bolo fakt, že tam bolo cez 300 ľudí a to bola strašne dobrá nálada. To musí byť úžasná energia. No, ale chodia tu ľudia vlastne presne, čo robia pre J-Lo a pre rôzne projekty a pre rôzne stars, akože pop stars. S kým si ty s takým najslavnejším spolupracoval? No asi to bol okrem mojej manželky. Monika Hilmerová, pre tých, ktorí nesledujú Bulvár. Tak asi ten Marty Kudelka, tam ja ho mám strašne rád, ale mám ho rád aj ľudský. Presne sa mi potvrdilo to, že
ten úplne, úplne top stars sú zároveň najnormálnejší, najskromnejší ľudia. Akože on nemá žiadne, absolútne nič jediné, čo ma poprosil, je, že kde si môže pozrieť americký futbal, pretože je absolútny fanušik a dokonca neviem, či aj nehrával niekde a tak. A to jediné, čo som on. Potom z takých zaujímavých mien, čo tu boli, tak tu bol človek, ktorý tancoval v This Is It. No, potom... To bol vlastne ten projekt, ktorý robil Michael Jackson. Michael Jackson, čo robil. Hey, áno, vlastne, áno. A keď, samozrejme, došlo aj na to, že sme sa rozprávali o tom, ako to tam prebiehalo a tak ďalej. A mi povedal presne, že vlastne v ten deň, keď oni mali vlastne skúšky, Michael Jackson tam nebol, ale iba im prišiel a producent oznámil vlastne, že Michael Jackson zomral, že tam sa to všetko zosypalo, že to bolo brutál. Takže tam, že všetci plakali. To bol taký strašný šok, že one. Takže takíto ľudia, no proste v určitom bode mojej kariéry som sa rozhodol, že by som rád s týmito ľuďmi začal spolupracovať. Mm-hmm. Dostať sa medzi nich vôbec nebolo ľahké, ale ako nejakým spôsobom sa to podarilo. A som tam a som strašne rád, lebo tých ľudí sa môžem veľa učiť, jednak samozrejme už v tanci asi ani nie, alebo ja už nie som aktívny tanečník, ale veľakrát mi to dáva ľudsky, že ako sa tí ľudia správajú. Mm-hmm. Je aj negatívne, lebo zažil som aj tie veľmi akože také strašne čudné veci. Mm-hmm. Povedz jednu takú čudnú? Komunikácia s nimi, s tými ľuďmi, oni to trošku ináč berú. A komunikácia s nimi je veľmi ťažká napríklad. Takže väčšina z nich síce má manažerov, ale ako takých manažerov, ktorých ja by som že povyhadzoval okamžite. Čiže dohodnúť sa je problém, hej? A nie je to jazyková bariéra. Nie je to jazyková bariéra, nie. Oni to je o tom, že áno, sme v Slovensku, sme, že strašne malý trh. Oni, ja keď im vysvetlím, vlastne, že na celom Slovensku žije že 5 miliónov ľudí a v podstate čo je LA, akože, alebo proste, že jedna štvrť niekde, kde oni žijú a on proste, oni to celkom nechápu, ale tak nás aj potom bohužiaľ zaraďujú, lebo keď mu príde ponuka z Hongkongu, tak samozrejme, že tá ponuka z Hongkongu je pre ňo atraktívnejšia ako ponuka z Bratislavy. Takže s týmto trošku bojujem, v niektorých prípadoch, niektorí sú veľmi, veľmi, veľmi promptní a veľmi, veľmi ústretoví, ale jedna z tých takých, čo som si musel zvykať na tú komunikáciu, je to, že alebo ďalšie veci, oni majú všetko nalinkované, to znamená v hlave. Aha. Naozaj, to je niečo, čo nám, neviem či Európanom, ale Slovákom určite chýba. A je to vlastne o tom, že už tí mladí tanečníci v podstate majú nejaký cieľ a naozaj pre ňoho dreje jak blázen. Už som to niekde rozprával, ja som v Amerike zažil situácie, že volám kamošovi, tiež choreografovi, a on počuje, že poďme niekde, že sadneme si a že na pivo, porozprávame sa. A on že kedy? A že dneska večer. A on že, ale kedy večer? Ja že, tak o 9, o 10, on že, ale ja mám tréning. On že, o 10 tréning? Že my o 9 začíname. Ja že, dobre, a že kedy končíte? On že, okolo 1. A ja že, tak dobre, išiel som z druhého stretnutia, bolo presne nejaké 12:30 v noci. Ja som došiel na ten tréning, na tom tréningu boli všetci spotení, všetci makali naplno. Ja by som nezaspal už do rána, keby som takto makal. A druhá vec, aký by som alebo slovenskému tanečníkovi povedal, že počuje, začíname odievať tréning a do jedného tam držím, tak o 11. ma tam udupú všetci a odídu preč. Mm-hmm. Akože. A toto, sme taký pohodlnejší v tomto, hej? No pohodlnejší presne v tom, že my tu nemáme konkurenciu, to znamená, že nemá nás čo hnať. Aha. A druhá vec je ešte to, že tam tá konkurencia ich ženie, tam, oni si to napríklad tú sálu všetci platia. To znamená, že sa skladajú na tú sálu. Jasne. A preto chodia večer, pretože večer je to lacnejšie, alebo noci úplne. A proste tam je kopec takýchto vecí, to znamená, že áno, oni si možno tie príležitosti si trošku viacej vážia a na 100% pre nie sú ochotní spraviť viac ako my. Ale je to tým, že asi tu konkurencia tam nie je taká strašná. Dopil si kávu? Neviem, ešte nie. Ešte nie? Ešte možno dobre, kecať. Tak, lebo ja by som sa tu rada prešla a ja by som tu rada našla tvoju knižku, lebo preto sme sa stretli v Pantarej, že teda ty nielen... Ja viem, že ju už máme na stole. Máme na stole. Ja som ho donesol ako darček, ale Zuzka ju už má kúpenú, ale aj tak ti ju dám.
Áno, ale ja som ho darovala môjmu synovi. Tak darujem niekomu inému ešte, alebo toto si nechaj, ja synu môžeme spraviť súťaž alebo o ňom, hej. Súťaž, presne, no. Jasné. Chcela som sa ťa spýtať, čomu sa venuješ vo voľnom čase, keď nepracuješ? Čo je tvoje hobby? A môžeme sa postaviť aj zhľadať tvoju knihu, hobby. Čo ty na to? Uh-huh. Necháš si to veci? Uh-huh. Dobre, tak poviem. Veci si beriem. A prídeme to zaplatiť, sľubujem. Musíš viac zakričať, asi. Alebo nás dobehnú. Asi, áno. Tak ďakujem. Moje. To som si sem už doniesla, aby ma nenaštetli, že som to čorla. Dosvedčíš mi, že nie. Ja som hovoril pánovi to. Hej, áno, dobre, ja som si zabudla vypnúť. Dobre, tak poďme na to, že... Moje hobby... Kadiaľ prejdeme, Marko? Vlastne túto. Kadiaľ to? No. Moje hobby je stále šport. Uh-huh. Milujem šport, od malička som bol tak vychovovaný, takže v podstate športujem skoro každý deň. Uh-huh. A momentálne sa to nejak tak svrklo, že už bicykel, beh. Uh-huh. A ešte akože tak si občas tak trošku zacvičím akože s telom také vlastné váhy. Mám také ľahké činky, to si tak pochytám. A ešte potom také, že power yoga. To k tomu som, nehovorím, že som tomu prepadol, aha, ale akože rád si ju zacvičím, pretože to je niečo úplne. Snažím sa to striedať v podstate, aby to telo malo vždy nejaký iný podnet. Uh-huh. Takže... Máš nejakú neresť? Určite áno. Mám napríklad veľmi rád si zafačím cigaru. Aha. Takže toto, rum je moje neresť, to proste milujem, dobrý rum. Uh-huh. A dlho som nepil, ale už som začal. Máš mi to prehodiť, keď niekto povie, že ja prestal som piť, tak ja poviem, že začal som piť to kosok. Takže po nejakých neviem koľkatých rokoch, hej, po operácii srdca, čo som nepil, jasné, tak som začal akože... Niekedy s mierou, niekedy stalo sa už aj bez miery. Mm-hmm. No. Neberte si z neho príklad, prosím pekne. Keď je to bez miery, z ostatného môžete. Samozrejme, tak akože nikoho nenavádzam na toto. Jasné. Akože? Máš nejakú superschopnosť? Superschopnosť. Viem o strašne veľa superschopnostiach, ktoré by som chcel mať. Napríklad? Cestovanie v čase. Aha. Proste... Kam by si sa vybral? Hoci kde, samozrejme do veľmi veľkej minulosti, ale aj do svojej minulosti. Chcel by som sa pozrieť a možno by som si chcel by som si nejakých veciach povedať, že Jaro, že tam nechoď, alebo naopak toto správ. Hej, chcel by si takto niečo možno poupraviť alebo zmeniť vo svojom živote? Asi nie, pretože zrejme by to zmenilo aj moju prítomnosť. Uh-huh. Takže možno nie, ale určite by ma to lákalo proste si povedať, že tak chod a skús toto spraviť. A veľa vecí som ja neurobil, hoci som chcel, a buď som sa bál, alebo niečo. A myslím, že to má každý. Uh-huh. A možno toto by som... možno by som to zmenil, možno nie. Neviem, by si bol odvážnejší, keby si mohol? Niekedy možno, niekedy by som bol naopak menej odvážny. Alebo tak, alebo ja neviem. Možno by som naozaj išiel za Monikou vtedy, keď som chodil v 18 do Radošinského a by som sa aj predstavil. Neviem, ako to je, ako by to bolo. Uh-huh. Ale každopádne, zrejme to mení aj túto prítomnosť. Všetky tie naše one, ktoré by sme zmenili, tak možno by som sa k tomu ani neodhodlal nakoniec. Uh-huh. Neviem, ako mnohí ľudia nemajú odvahu urobiť nejaké veci a potom s odstupom času si hovoria, že bola to škoda. Alebo teda múdri ľudia hovoria, že väčšinou, keď už ľudia odchádzajú z tohto života, tak ak niečo ľutujú, tak to, čo neskúsili. Čo neskúsili, treba záno, ale zase... hovorím presne v tom kontexte toho, že keby som išiel naspäť a mal by som to zmeniť, mal by som za toho, že mi to zmení túto prítomnosť na takú, na ktorú už by som nebol až tak spokojný. A to si myslím, že sa zase neoplatí. A ty si teraz radšej spokojný. Ja som spokojný teraz veľmi a radšej budem žiť s tým, že som to neurobil niečo, ako s tým, že teraz budem nespokojný. Aký je Jaro Becker? Ako sa vidíš ty, povedz nejaké svoje tri prívlastky? Akože sympatický? To neviem, to hovoríš ty. Ale to hovorím ja, áno. Aký som? Neviem. Snažím sa byť priateľský ku ľuďom, ktorí mi ale akože režu. To znamená, že k ľuďom, ktorí sú na jednej vlne so mnou. Naopak viem byť aj odmietavý, ale respektíve taký akože... viem si... Monika hovorí, že toto má na mne rada, proste, že ja keď mám niekoho rád, tak mu to dám najavo
a cíti to. Mm-hmm. A naopak, keď niekoho nemám rád, tak bohužiaľ to cíti tiež. Mu to dám najavo. Mm-hmm. Akože, že tieto city absolútne, že nejakým spôsobom až tak neskrývam. Mm-hmm. Takže takýto asi som. Mm-hmm. Potom neviem, aký som ešte. 181 cm vysoký. Neviem, toto je otázka pre ostatných ľudí asi, jak ma vidia oni. Akože to je, jak sa... Mnohí ľudia, s ktorými robím rozhovory, sa bránia a nechcú o sebe hovoriť, že to sa spýta iných, ale ja rada spoznávam, ako sa vnímaš ty, vieš? Že ako ty sa vidíš? Som zbytočný nervák, aha, podľa mňa, alebo určite výbušný typ. Uh-huh. Na tom pracujem. Uh-huh. Takže to... Anger management. Anger management, no. Proste, že nenechať sa vytočiť blbosťami, lebo ja som zistil, že väčšina tých vytočení a väčšina toho tej blbosti, alebo respektive mojej blbosti, mm-hmm, toho, že sa nechám vytočiť, je vo mne a v tom, že to sa dá ľahko, akože len v tom momente si musím uvedomiť, že takto na to, mm-hmm, a tým pádom nepôjdem tou cestou toho výbuchu, ale mm-hmm, proste toho cestou, že sa to dá nejakým spôsobom aj kľudnejším riešiť. Mm-hmm. Jasne. Ako najväčšiu blbosť vo svojom živote si urobil? Ježiši, ty bol strašne. Iba z jednou sa nám zdôver, ak môžeš. Ja. Naozaj, že to sú také drobné blbosti, akože blbosti. No a väčšinou sú blbosti úsmevné a blbosti, nejak tých sa rehocem, blbosti, mm-hmm, ktoré mi vôbec nevadia. A potom sú blbosti také, že som, väčšinou to bolo, že nechtiac, alebo aspoň určite nie so zámerom, mm-hmm, že som niekomu ublížil a to ma mrzí. Akože, mm-hmm, samozrejme, že ma mrzí, ale nespravím s tým nič. Ale proste. Vieš povedať prepač, či? Viem. Učím to svoje deti tiež. Uh-huh. Nie je hanba vôbec povedať prepáč, nie je hanba vôbec povedať milil som sa a nie je hanba povedať počúvaj, tento človek to robí lepšie, uh-huh, a spolupracujeme spolu alebo niekto zavolá jeho na niečo. Uh-huh. Akože veľakrát som v biznise na to akože niečo doplatil, no proste áno, bere sa to totiž to ako tvoja slabosť u nás, vieš, uh-huh, keď povieš, keď priznáš nejakú nedokonalosť alebo niečo. Takže, ale... Mne je to sympatické. Čo si sa naučil od svojich detí? To, čo sa snažím sa učiť od svojich detí, to, aby som nebol taký nervózny. Uh-huh. Toto je veľká skúška. Uh-huh. Takže deti ťa učia proste nejakým spôsobom narábať s tými, uh-huh, emóciami a s tými výbuchmi mojimi. Teda ja. Uh-huh. Tak to sa snažím od nich učiť. Uh-huh. Obdivujem ich, ak decká proste berú nevinne a úprimne všetko. Proste ten ich pohľad na svet je absolútne úžasný. Mm-hmm. Detský pohľad na svet. Hej. A to by sme si mohli trošku, akože, nie že naučiť sa od nich, mohli by sme si na to... Prosím vás pekne, budete takí láskaví, poradíte mi. Prepáč, no, vidím obsluhu takto. Kde by sme našli túto knižku? Len mi ukážte, ktorým smerom... Tam? Dobre, pôjdeme si ju tam pozrieť. Ďakujeme pekne. Takže ani nie, že naučiť sa, ale spomenúť si. Ale my sme takí boli, takí istí, proste, mm-hmm, my sme boli tiež takí úprimní, tiež sme proste pozerali veľa vecí. A on, človek sa stane dospelým, keď začne špekulovať a začne v činoch a v úmysloch druhých ľudí začne hľadať iné veci, ako tam sú. Mm-hmm. Znamená, to mi trošku vadí, ako dospelí fungujeme. Že niekto niečo spraví a niekto povie, no, ale spraví niekto niečo nezišne, niekto, mm-hmm, niečo naozaj a my sme zrazu to je čudné pre nás. Yes. A to mi trošku vádia. Hej, že domýšľame si. Domýšľame si veci, ktoré by sme, uh-huh, si veľakrát nemuseli domýšľať. Ja som taký istý, mm-hmm, takže to nehovorím teraz, akože ostatní sú, ja som super, kde je. Trošku ma to štve. Uh-huh. Poďme smerom k tvojej knižke. Dobre. A mňa by zaujímalo, že či sa dokážeš o svoje deti postarať aj trebárs tak, že naváriš, a ak varíš, čo varíš. Milujem variť. Tak samozrejme, som ti rozprával, že som pozerám tvoje tieto recepty a vlastne čo máš. Uh-huh. A rád varím deckám veľmi často a rád, uh-huh, akože. Uh-huh. A čo varím? Ja sa snažím variť také zdravšie veci, respektíve zdravšie. Uh-huh. To znamená, že ja sa snažím variť vegánsky pre decká. Vegánsky? Áno. Uh-huh. Chutí im to. Ale ako potom samozrejme navarím kľudne aj krkovičku na cibulke v podstate s rýžou, vieš, lebo to, uh-huh, som ako decko miloval, takže, uh-huh, nemám toto, že decka nutím jesť vegánske veci, ale snažím sa im to tak spraviť také pestrejšie. Mám šťastie to, že decka ochutnávajú, mm-hmm, veľmi radi. To znamená, že
snad skoro všetku zeleninu jedia, čo one sú tam výnimky. Čo napríklad ja mám rád, že keď je zelenina v polievke, nie je pomixovaná, ale deckám musím veľakrát mixovať tú polievku, lebo robím čisto zeleninové polievky, také husté, také, teraz mexická jedna taká polievka je vynikajúca. To si na záver vypýtame recepty. Dobre, naposledy som varil také rýžové nudle s arašidovým maslom, kopec ingrediencií, tam je také trošku, milujem také tie thajské recepty, sú veľmi také výrazné chute pre mňa a niekedy proste naozaj, že som niekedy ochotný naozaj, že veľa, veľa kilometrov zajsť si kúpiť takéto jedlo proste, lebo zrovna na to mám chuť. Jasné, dopraješ si, to sa mi páči. A nerez moja je čokoláda. Alebo respektíve však dobré sladkosti. Aha. To je také, že to sa idem zabiť. Proste vyfackať samozrejme, lebo som bol, ja som schopný zožrať naozaj, že 500 gramov čokolády na posedenie, není problém. Aj ja. Není problém. Ako problém mám iba s tým v hlave, ale ináč, tuto všetko je to OK. Ja s tým v hlave problém nemám, že sa to posúva nižšie. Takže v tomto veku áno, akože aj u mňa, ja to cítim v podstate. Keby som prestal športovať, tak sa asi búlam, takže... Poďme k tvojej knižke. Na toto vás nikto nepripraví. Zápisky otca. Čo na to povedali tvoje deti? No oni to už čítali počas toho, jak som to písal. Alebo to vlastne aj dokonca to vznikalo mojimi nejakými statusmi na Facebooku, na Instagrame. Áno, ja to sledujem na sociálnych sieťach, takže obdivujem tvoju schopnosť vtipne sa vyjadriť k rôznym situáciám. Zárka, ale sú ľudia, ktorí to nemajú radi, ktorí to nepochopia. Veľakrát musím nevysvetľujem, lebo to ešte viacej baví, lebo nepochopený vtip je podľa mňa ešte smiešnejší pre mňa. Milo, strašne bolo. Myslím si, že sa máme radi a sme dobrí kamaráti s Katkou Koščovou. Áno. A Katka Koščová mala nejaký taký status, dala niekde, myslím, že to bol Facebook, aj, on prepojené, takže Facebook, Instagram, a na Facebooku som jej odpovedal. A vlastne opisovala tam vlastne, jak ona vlastne, keď začínala kariéru, tak mala taký body shaming. Vlastne, že od novinárov, ale proste naozaj, furt sa jej pýta na postavu, čo ja si myslím, že absolútne nonsense. Lebo, jasné. Takže to je jedno, keď budeš mať 130 kg, budeš šťastná, tak je to čisto tvoja vec. Samozrejme. To isté, čo máš na hlave, to isté, čo máš oblečené. Ale tu na furt, to, čo som hovoril, tu na riešime stále. Mm-hmm. Stále. Keď som nosil mohawk, všetci riešili, prečo nosím mohawk a koľko už mám rokov. Mm-hmm. Ako keby to malo niekoho zaujímať. Mm-hmm. A Katka tam vlastne dala taký status a teraz, že v začiatku jej kariéry v podstate to bol taký kvázi ako body shaming, ale a teraz zrazu akože schudla a zase sa jej pýtajú na váhu a zase proste toto. A má v tom úplne 100% pravdu, proste tiež si myslím, že to je čisto tvoja vec, proste to. Ale zo srandy som jej tam napísal, že tak prosím vás, že dajte nám recept, ako ste schudli. Počúvaj, a tam, čo sa spustilo, tak to bolo, že to bol brutál. Akože s Katkou sme sa na tom zasmiali strašne. Hej. A ľudia to vôbec nepochopili v podstate. A pritom stačí si pozrieť, že sme priatelia, alebo že niekedy, niekedy napíšem, čo napíšem ona, niekedy mne. Znamená, že musí byť každému jasné, že sa poznáme. A bola tam jedna taká, niekto mi tam začal vysvetlovať, mi tam začal úplne úprimne. Krásne mi to začal, že pán Becker, že to musíte byť, na prvom rade musíte byť spokojný sám so sebou. Zlato. Potom také nejaké duchovné veci tam dala ešte. Že, ako zlaté to bolo strašne od nej. Na čo mne nedalo, proste som jej odpovedal, že a potom schudnem? A na to sa spustil, že úplný že shitstorm, takže to sú tie nepochopené, nevysvetlené veci, no na margo toho, že ty máš rada, ako ja píšem, ale sú aj ľudia, ktorí to nemajú radi, ale tak pre nich to asi nie je potom určené, že ten Facebook tiež nie je povinná vec, kde musím niekoho čítať. Jasne. Takže tak, no. A aj sa mi inak veľmi páčila tvoja lekcia angličtiny, ktorú si mal naposledy. To nebola moja, to bola Jahňatková. Ale krásne si to prirovnal, lebo z hodou okolností presne túto pesničku sme s Ferou Jokom spievali v tvojej tarzie po fedome, čiže som sa potešila, hovorím si, ja prvý, keď neviem, koľko vedím, nerozumieš, to sú španielky. Áno. Duo Bakara sú španielky a to je proste yes, sir. A tam končí. Aj boogie je v pohode, ale tam, čo medzi tým, to je konec. Akože. Dobre, takže táto knižka, milá, vtipná, zábavná, pohľad otca na život s deťmi. Ďakujem, len áno, kopec ľudí, čo si ju kúpilo, tak mi písalo a strašne ma to potešilo proste, že im to spravilo náladu, že im to spravilo deň, dokonca ľudia, že sa pri tom nahlas smejú. Mm-hmm.
Sú tam, je tam pasáž alebo jedna, dve, že mi napísali dokonca, že sa rozplakali, čo, čo ma tiež dojalo. To bolo pekné od nich, strašne na to, ma to teší. A ja ešte musím spomenúť to, že ma teší aj to, že Ikar, a teda ja, sme sa dohodli, že v podstate čas z výťažku tej knižky pôjde na, na nezisková organizácia Jeden rodič. A je to vlastne organizácia, ktorá sa pomáha jednorodičovské rodiny, ktoré z rôznych dôvodov, môže byť od rozvodu, od klasických dôvodov, cez úmrtie a tak ďalej, proste ostane na to buď mama sama, alebo veľakrát aj otec sám na deti. A tam, ja keď som sa s Evou Markovou, ako s riaditeľkou toho neziskovky rozprával, tie príbehy sú neuveriteľné, proste čo tí ľudia musia zažívať, čím si musia prejsť. Ja som... Niektoré veci ťa napadnú, ale tam je kopec vecí, čiže vôbec nenapadne. Mm-hmm. Proste, že kopec tých ľudí potrebuje treba pomôcť v time managemente. Lebo to nie je sranda, že ty zrazu proste, ty si musíš zariadiť robotu, na deti si sama vybrať deti zo školy, do školy a keď chceš im nejakú kvalitu života ešte uchovať, tak nejaké krúžky a tak ďalej. Jasná. To je absolútne inkompatibilné s tvojou prácou. Proste to, ale robiť musíš, pretože zase ich musíš živiť. Jasná. Jedno ochorie, druhé je zdravé, jedno treba doma varovať, veci, druhé treba odviesť. Do toho štát tomu dvakrát nepomáha vôbec. Mm-hmm. Akože skôr vo veľa prípadoch, že naopak, že ti ako keby si mala polená pod nohami. Takže vybavovať tieto veci a tak ďalej. A nehovoriac o tom, že sú prípady proste, keď musí tá matka odísť od toho druha alebo proste je tam taký problém, že musí naozaj odísť fyzicky a vtedy im pomáhajú títo ľudia, za čím som strašne vďačný a proste, že robia túto robotu. Plus ešte napríklad sa snažia komunikovať so štátom a meniť legislatívu pre nich. Lebo to je, ja to presne poznám, neviem koľko, presne počty ľudí, koľko je tých jednorodičovských rodín. Veľa, ale aj tak sa o nich nikto nestará, čo sa týka legislatívy. Mm-hmm. Lebo proste na to, vieš, to je, jak ja keď príjem na daňový úrad a poviem, že som tanečník, tak všetci, a čo s vami? Mm-hmm. Lebo poznáme takýchto živnostníkov, ale tanečníci, nevieme, lebo je nás x málo. Chápem, jasné. Ale to je OK, to je tanec, ale proste o toto by sa mal štát trošku viacej postarať asi. Ak by si mohol, čo by si zmenil na ženách? Jednu vec, v krátkosti. Nič. Nič. Čo by si zmenil na mužoch? Na mužoch by som zmenil možno a to je klišé, akože na mužoch by som zmenil to, že aby sme neboli takí strašne mačovskí. Nech sú muži mužmi, čo si, akože to tak áno, ale s prepáčením, nech si nemerajú one... Inteligenciu? No, presne. Myslíš penis? No, akože, alebo potom to dopadá všelijakými vojnami a všelijakými blbostiami a tak ďalej. A budem rád, keď sa ľudia budú, alebo národy, alebo nejakí vodcovia si budú merať pokrok vo vede, pokrok medicíne a tak ďalej, že kto prišiel prvý na mesiac, kto prišiel prvý na Mars a tak ďalej, ale kto má prvý medzikontinentálnu jako raketu a kto kde zautočí, alebo toho. Ešte, a v podstate ani by sme nemuseli súťažiť. To je, že... Vieš, že... Ale nech súťažia, súťaže super, lebo to ťaženie je dopredu a vlastne ak naozaj, že motivuje k niečomu, to znamená, že dobre, súťaže doma, kto vymyslí prvý riek na rakovinu takú, kto bude prvý na mesiaci, kto prvý, neviem čo vymyslí, blá, to je super súťaže. Tam sa zamerajme. Jasne. A ne, že kto prvý otestuje, neviem akú raketu, kto prvý otestuje takú raketu. Mm-hmm. Poďme na také krátke otázky. Radšej si dávaš pivo alebo víno? Pivo. Radšej by si išiel na Mars alebo na Venušu? Asi na Mars. Hej, ježe na Venušu, lebo tam sú tie ženy. Okay. Čiste som to bral z vesmírneho hľadiska. Dobre, kam by si radšej cestoval? Niekde k moru alebo na hory? Toto mám pol na pol, keď ti mám pravdu povedať. Áno, milujem hory, lebo zažil som naozaj letné dovolenky na horách fantastické. Lebo tým, že mám rád šport, tým, že rád treba zbajkujem ten horský bicykel a tak ďalej, tak ja sa viem vyšantiť veľmi, veľmi na horách. Zažil som nenormálnu dovolenku letnú, bolo to v Rakúsku.
boli sme v horách a ja som mal také, že to bolo, že decka išli vlastne ráno s Monikou na kúpalisko. Uh-huh. Ja som išiel na horský bicykel. Uh-huh. Za nejaké 3-4 hodinky som sa zastavil za nimi na kúpalisku. Uh-huh. Bolo mi tam strašne teplo, tak som povedal, že prepáčte, že ale ja si idem hore zaližovať. A som si bol som v kraťasoch, išiel som tam, požičal som si lyže, mal som kraťasy stále, aby sa videla a celé po obede som lyžoval hore, to bolo 3000 niečo metrov vysoko. Hey. Bol tam sneh, tam je celoročne sneh, lebo to bol ľadovec. To bola fantastická dovolenka. Mm-hmm. Ale tak či tak si viem, takto isto si viem užiť aj more v podstate. Mm-hmm. Nič nerobiť s deckami alebo s Monikou. Radšej Paríž alebo Londýn? Londýn kvôli muzikálom, mm-hmm, a Paríž kvôli muzeám. No, jasne, chápam. Áno, to je blbá otázka, že? Radšej sushi alebo steak? Steak, áno. Nie som, že úplný vegán. Jem občas meso, aha, snažím sa jesť kvalitné meso, aha, to znamená, že steak určite, pretože ryby moc nejem, akože, a už vôbec nie surové. Že ryby, keď jem, tak ich jem pri mori, presne. Že tam sú čerstvé a keď sú veľmi jednoducho spravené, stačí bez obyčajný olivový olej, citrón, tento petržlená vňať, cesnak. No, a to je celé, akože tam základná ingrediencia všetkých surovín pre mňa je čerstvosť. Uh-huh. A to je úplne na steak, čo potrebuješ? Nič, iba sol. Uh-huh. Lebo to meso je tak dobré, že nepotrebuješ tam dávať žiadne omáčky, nepotrebuješ tam dávať nič. Uh-huh. Akože, ak to meso už je nejakým spôsobom preležené, alebo neviem čo, tak už áno, tak tá omáčka to zachráni. Prerazí. Uh-huh. Takže... Čo sa týka sociálnych sietí? Instagram alebo Facebook? Instagram na fotky, Facebook na statusy, hej, na pokeci. No. A to ja vlastne vidíš, a myslím, že to vidíš aj ty, že tam sú rozdelení tí ľudia. Instagram je taký trošku rýchlejší, lebo to sú mladí ľudia. Tam to ide takto. A Facebook sú už trošku aj starší ľudia, možno aj naša generácia, a kde sa viacej ľudia vykecávajú. Ale zase začal to Zuckerberg meniť, takže už vieš, že bude Instagram, budeš môcť odpovedať aj obrázkami a takýmito vecami, takže on to trošku ako keby spravil nejaký tomu prienik. Uh-huh. Prečo to robiť, neviem. Uh-huh. Radšej máš vysoké GP alebo nízke športové auta? Má si GP. Uh-huh. Čo ťa dnes ešte čaká? Dneska čo ma čaká? To by som musel pozrieť. Aha, tak už som bol za rodičmi. Teraz vlastne pôjdem do také pekárne dobrej, čo je novootvorená a milé, všetci hovoria, že nejedz chleba, alebo neviem čo, príbrež a tak ďalej. To je jedna z mojich nerestí, je čerstvý chlieb, alebo koláčik, proste to je tam, majú tam pagače, také zemiakové pagače, som ochutnal jeden so syrom, takže idem si to rovno kúpiť. Takže toto ma čaká v podstate, potom mám ešte jedno stretnutie v takej firme, s ktorou spolupracujeme, takže toto ma čaká. Potom majú detská karate, takže ich odvezem na karate vlastne a počkám ich. Uh-huh. A ešte by som chcel tú jogu dneska stihnúť, takže tú power jogu, lebo včera som bol behať. Aha. Rošľahal som si nohy, takže tak jemnočko sa poválkám tam po tej žinenke. Ešte mi povedz, akú hudbu rád počúvaš a čo čítaš? Hudbu. Každému, kto sa ma spýta, ako mám rád hudbu, odpoviem, že mám rád dobrú hudbu. Ale samozrejme pre mňa, lebo to isté, ak mi kamoš vínar, som sa ho raz pýtal, počúvaj, aké je dobré víno. Aha. A on mi povedal, počúvaj, Jaro, dobré víno je to, čo tebe chutí. A to isté je s hudbou. Uh-huh. Takže mne sa páči, teraz keď som sem išiel, tak som počúval na plné pecky Stereophonics. Mám radšej trošku tvrdšiu hudbu, Foo Fighters a proste gitarové veci, ale zase nepohrdnem ani dobrou elektronikou, alebo v poslednej dobe veľmi, veľmi často a v aute počúvam radio jazz. A čo napríklad pred nejakými 15 rokmi by si ma nejakým spôsobom... Mal som rád funk, mal som rád jazz funk, ale čistý jazz som moc nemusel. Mm-hmm. Teraz je to normálna vec, ktorá mi ide v aute v kuse. Ale je to s vekom asi. Ale. Tak, ak sa ti menia chute, čo sa týka jedla, tak sa ti menia chute, čo sa týka filmov a umenia, podľa mňa. Knižka, ktorú máš teraz možno na nočnom stoliku. To je Winterbergova posledná cesta. Je to také česká knižka. Mm-hmm. Je to taká zvláštna vec, lebo je to vlastne, rozpráva to taký mladý chalan, ktorý sprevádza 99-ročného starého pána, ktorý neustále mu rozpráva, že máš nervy niekedy a cestujú po celých Čechách až do Sarajeva, pretože on má rád históriu a stále mu niečo rozpráva o tej histórii a tak ďalej. Tak to je knižka, ktorú teraz čítam a v podstate knižka, ktorú mám najradšej, tak to je ktorú milujem Remarka, komplet celého, jak je. Toho som ešte v puberte prečítal celého. Tak a potom je
Na východ od Reja. To, uh-huh. to je pre mňa asi top knižka Na východ od Reja. Steinbeck. Áno, musím si ju vybrať z mojej knižnice. To je, som to je čítal knižka, ktorú... pred, neviem, 30 rokmi, už si to nepamätám. A to je, ja som ju čítal pred 2-3 rokmi, ja si takto doplňam resty. Hej. Aha, no jasno. Doplňam si resty a to bola knižka, ktorú som, že padla mi sánka a pritom to není, že jak teraz vlastne, že tam niečo, že brutálne, to je nenormálne napísaná knižka o živote a, uh-huh. a o tom, jak tam žili. Ja som absolútne zhltol. No je to super. Super, ďakujem ti aj za tento knižný tip. Je niečo, čo by sme ešte mali povedať, čo som sa te nespýtala, alebo čo chceš, aby zaznelo? Ako by to... Ako by Mekíš Birka povedal, a kúpte si moju knihu. Správne, áno. Takže, myslím si, že to je vhodný darček pre od chalana pre baby, ale ja, mm-hmm. možno aj pre baby, pre svojich partnerov, pretože kopec baby napísalo, že toto... podhodím mm-hmm. svojmu mužovi, svojmu partnerovi. Ja tam totiž to opisujem aj z pohľadu muža, ale aj to, ako by sa mal muž v niektorých situáciách správať, pretože... Mm-hmm. V tom partnerskom vzťahu myslíš? Áno, hej, v tom, no, preto vlastne si sa, keď si sa ma pýtala o tom, že čo by som na mužoch zmenil, je to, ale už to je dobre. Už to dneska už naozaj vidím, že vo veľa prípadoch je to dobré. Je to správanie sa treba v rodine. Proste, mm-hmm. že ten muž by tam mal byť viacej účastný v tej rodine a naozaj, že popri tej práci by mal sa viacej zapájať do tých domácich vecí. Akože si myslím, že odbremení tú manželku, lebo ona sa to vôbec nezdá, ale to, čo tá žena vlastne pri tej výchove detiek robí, čo niekto absolútne... No podľa mňa ironicky nazval, že materská dovolenka trebárs, mm-hmm. tak je to, že absolútne nezaplatená drina. Ale aj, že nezaplatená aj. A ešte ani ty nemáš ani nejaké ocenenie, že okej, že by ťa niekto poznal, že dobre, že to robíš. Aj uznanie za to, nemáš vôbec, ani od partnera. Nič, to často, sa bere, akože samozrejme, že, lebo to sú ženské roboty. Hej. Toto keby, akože moja mama je to absolútne vysadená, ženské, mužské roboty, mm-hmm. takže ja som vychovaný tak proste, že si doma, robíš všetko. Mm-hmm. Doma čas ide robiť toto, ty máš čas ide robiť toto. Je to spoločná domácnosť. Je to spoločná domácnosť, deti sme robili tiež spolu. Takže keď má niekto s niekým dieťa, tak by sa mal nejakým spôsobom tomu aj postaviť. Takým spôsobom v podstate, že pomená to spolu. A poznám kopec mojich kamarátov, ktorí sú aj veľmi, veľmi vyťažení a majú úspešný podnikateľ, treba má fakt, že veľa roboty, ale on dojde domov a bang a proste buď začne váriť, mm-hmm. čo je vynikajúce podľa mňa. To je strašne alebo, sexy, keď muž varí. Alebo, áno, to je replika z divadelnej hry, ale aj aha. to tak cítim. Áno, tak. No. A ja rád varím. ale to moja mama tiež proste, moja mama zase, to som, aj v tej knižke som to napísal, moja mama ma vychovala tak a ona to hovorí, muž musí vedieť tancovať a variť. Wow. To si povedala. Lebo ona rada tancuje, uh-huh. môj otec netancuje, takže bola uh-huh. besná vždy na keďže zábave. Uh-huh. A proste povedala, že keď sa žene niečo stane, treba zítež rodiť uh-huh. do porodnice, tak muž nemôže na praženici byť tam 3, 4, 5 dní. Musí vedieť, to bož, keď má nejaké iné akože ešte deti, čo sú v domácnosti, hej. tak musím vedieť navariť niečo. Akože, výborne. Takže. Tak na záver, prosím ťa pekne, daj nám ten recept. Ježiš, to ja sa robím, akože... Ja recepty strašne nedá dávam, pretože sa nepasujem sa do role nejakého kuchára. Nás strašne veľakrát volali s Monikou, že poď variť do televízky a tak ďalej. A ja kuchárov, a mám kopec kamarátov, čo sú fakt, že vynikajúci kuchári, a ja to berem ako umenie. Vieš? Je to umenie. To znamená, že ja napríklad nejdem, že do telky niekde varí mm-hmm. a teraz mudrovať recept, ktorý mi kamoš napíše a teraz aha. ja sa ho naučím naspamäť proste. Ja obdivujem Braňo Kryža, môj veľmi dobrý kamarát, šéf-kuchár. On, keď začne rozprávať mm-hmm. o jedle, tak je mne padne sánka a ja som ticho, ja počúvam jak mm-hmm. decko, ty kokos. Akože, to mm-hmm. je že fantastické veci, keď rozpráva ako varí, keď rozpráva o surovinách a keď rozpráva mm-hmm. o trendoch, alebo keď rozpráva sú kuchárske súťaže. Ale naozaj pre kuchárov, no, kuchárov. A o tom, keď mi rozpráva, tak ja som absolútne fascinujúci, akože fascinovaný hey. Z toho. To rozprávanie je fascinujúce. Okay. Takže ja keď si na toto spomeniem mm-hmm. a potom niekto povie, že daj mi recept, mm-hmm. pošlem ti ho, ale nebudem ho hovoriť. Dobre, súhlasím, dám ho do popisu. Nie. A hlavne bacha, akože to nie sú moje recepty. To ja vždy niekde vyštrakám. No však to vyštrakám tvoj recept, je iba obľúbený u teba. Tak, no. A obľúbený, tak dobre, obľúbené recepty sú na stránke Bosch.
Aha. To sú Angličania, dvaja chalani, ktorí varia vegánske jedla. Aha. Veľmi rýchle jedla sú to. Jediný problém tam je, že vždy, akože kto nemá prispôsobenú tú kuchyňu doma, tak si musíš kúpiť nejaké ingrediencie. Ale sú to veľmi, veľmi v podstate rýchle a veľmi chutné jedla, akože vegánske. Takže je, Bosch TV. Dobre. Bosch TV. Dám kuk a potom vám pošlem nejaký tip. Tak ďakujeme. Ja ďakujeme. Za tvoj čas, za rozhovor a držím palce tvojej knižke aj všetkým tvojim aktivitám. Ďakujem. Ďakujem pekne. Čaute. Čau.